Tá reakcia na vyjadrenia pána predsedu vlády. Poprvé považujem za nehoráznosť, že pán premiér vlastne priznal, že materiály do vlády mu robia finančné skupiny. Priznal, že tento úrad vlády za nami riadia finančné skupiny. Riadia oligarchovia, ministri, aj on sú len bábky, ktoré do vlády prinášajú nejaké materiály, schválené niekde celkom inde. Poprvé, po druhé, premiér si robí z ľudí hlupákov a veľmi nepokryte klame. Ceny plynu schvaľuje Urso, nie SPP. Touto transakciou 40 miliónov eur pôjde akoby na účet firmy J&T. My všetci sa poskladáme na túto zloženku, ktorú posiela Robert Fico firme J&T. Každá domácnosť zaplatí 35 eur každý rok na stratách, ktoré teraz z J&T prebral premiér Fico. Nie štát. Každý z nás bude platiť. Každá babička v každej domácnosti, mladí študenti, dôchodcovia, pracujúci, každá domácnosť zaplatí 35 eur na miesto J&T na stratách pri SPP. Bol by som už rád a boli by sme radi, keby premiér Fico prestal robiť z ľudí tejto krajiny hlupákov, ktorí uverujú úplne všetkému, že jemu ide o lacné ceny plynu a iným o drahé. Vôbec nie. Všetci chceme, aby boli ceny plynu čo najlacnejšie, ale chceme, aby sa na stratách podniku rovnomerne podielali aj teda štát, ale aj súkromná firma. Premiér posiela súkromnej firme J&T 40 miliónov eur a najviac dnes priznal, že táto istá firma, ktorej posiela túto zloženku, robí na vládu materiály. Je to absurdné, je to nehorázne, že to premiér dneska nepoprel, lebo nemal čím to poprieť a teda to potvrdil. Posledná poznámka. Keďže som vyzval pána premiéra na diskusiu, ktorú zjavne nemal odvahu prijať, tak avisujem, že ak by taká diskusia bola, ak nebude tak na inom fóre, predložíme ďalšie dôkazy. Nové dôkazy preukazujúce, že materiály, ktoré sa týkajú SPP, vytvárala finančná skupina J&T a nie minister hospodárstva, ani premiér Fico. Tie dôkazy budú obdobného charakteru, ako bol tento podľa vás prvý dôkaz, alebo je to niečo iné? Budú iné a budú ešte zreteľnejšie dokumentovať, že materiály vlády Roberta Fica pripravujú oligarchovia, a že túto krajinu Robert Fico predal oligarchom. Ja som to už povedal, že gorila bola nejaká indícia. Boli to nejaké odposluchy, nejaké rozhovory. Ale tu je dôkaz, konkrétny dôkaz, ktorý v gorile až taký listinný a rukolápny nebol, že za vládu, ktorá je v princípe len vládou kolaborantskou, vládou bábok, vládne niekto celkom iný. Dovolte mi možno ešte pár slov, Daniel to krátko spomenul, ale ide o reguláciu cien plynu. Ja som si do dnešného dňa myslel, že na Slovensku máme nezávislého regulátora, ktorý reguluje ceny plynu, pána Holienčíka, ktorý je síce nominátom strany Smer, ale pán Fico ma na dnešnej tlačovej konferencii utvrdil v tom, že nielen on samotný, pán premiér, je bábkou, ale pán Holienčík je obyčajnou bábkou v rukách pána Fica. To znamená, že na Slovensku, podľa slov pána premiéra Fica, nemáme nezávislého regulátora, ktorý reguluje ceny v prospech ľudí. Na Slovensku máme len obyčajnú bábku ako nezávislého regulátora, ktorého priamo riadi pán Fico. Potom je na mieste položiť si otázku, na čo je nám takýto regulátor a či nie je dôvod na odvolanie pána Holienčíka ako nezávislého.